Pekné ráno všetkým. Ako na peknú krajinu. Jednoznačne s poľnohospodárstvom. A ako sa to robí. No u nás na vrchoch sa to robí pomocou dobytka, oviec, kôz, koní. A je to jednoduché. Stačí kosiť a pásť. Je tu na ľavej strane za oplotkom nové luky, ktoré pokosíme a potom pasieme. No a tu na dole smerom k potoku pasieme. No a sa môžete dívať, tak tá revitalizácia pomocou dobytka postupne napreduje. No a po tej kozbe, ktorá je, tak príde na rad pasenie. Tu sme robili, dá sa povedať, že veľmi minimálne. Ešte sme ani nezasahovali, že sme nejak extra presvetľovali ten porast. A napriek tomu môžete sa pozrieť. Pasieme tu už 4. rokom a pekne sa to otvára. Tie krávy proste si sami utvárajú tú krajinu takú, aby bola vhodná pre nich hlavne, ale tým, že to robia, tak prispôsobujú ten biotop pre ostatné živočichy. No momentálne ich prispôsobili hlavne pre ovady, lebo idú ma tu zožrať. Je dusno, je skore ráno. A veľmi asi sa im nepáči, že nechcem sa im dať napiť krvi. Takže je to z mojej strany frustrujúce, aj keď som sa chcel s vami podeliť o takýto nádherný pohľad na tú krajinu a na to, že jak sa mení v priebehu času. Viete si všimnúť, že vždycky je nejaký vyšľapaný chodník, ktorý usnadňuje prechod z jednej strany do druhej. Aj tam sa aj lepšie pochoduje. No, tu máme už denný balík, pretože keď na kopci balíkujete nesprávne, sa vám to posunie nesprávnym smerom, tak gravitačnou silou má balík tendenciu zutekať dolu kopcom. No, teraz som zašiel už do tieňa. Toto tu je vlastne koniec oplotku, ktorý sme pasli 4 roky. Viete, že tá tráva mestami je už pekne zapojená. A toto tu, na druhej strane, je vlastne oplotok, ktorý sme začali ešte len teraz revitalizovať. No a vidíte, ešte tu majú hodne práce, lebo musia vyhrísť malinčie všetky tie odolné byliny, ktoré zaraďujeme medzi buriny. A následne potom prídu také druhy tráv a rastlín, ktorým vyhovuje takýto biotop, ktorý je pravidelne spasaný. No a tým sa mení už živnosť tej paše, čo má zase vplyv na ekonomiku chovu. No a čo sa týka prírody, tak ja si myslím, že to
Ten obraz rozpráva sám za seba. Voda si hučí, stromčeky vyrastajú podľa potreby, ktorým sa ako darí. Do takéto krajiny stačí už len minimálne zasahovať. My tu plánujeme, že postupne počas tej revitalizácie chceli by sme ešte tu nasadiť ďalšie druhy stromov, či už ovocné, nejaké vysokokmene, alebo duby, pretože dub sa tu prirodzene nevyskytoval, ale je hodnota vysoká, lebo je veľkým zdrojom energie, hlavne jeho plody. Ale tým, že sa mení klíma, oteplieva sa, tak už aj tu sa darí dubu. A hlavne v nejakých takých stanovišťach, ktoré sú do slnka. A nie je extrémne nejak na vetre. Tak on si pomaly rastie. Aspoň z tých, čo sme vysadili, tak skoro 80% na ujateľnosť, čo sa mi zdá, že je to dostatočne vysoké číslo. No a začali sme tým len teraz. Sadíme to už asi 20 rokov. Každý rok za pár desiatok stromov pribudne do krajiny. Robili sme to ešte predtým, keď sme nepasli ten dobytok. Len kvôli tomu, že tie stromy sú nádherné a do krajiny patria. A takisto aj kvôli užitnosti revíru. No a teraz vlastne tým, že takýmto spôsobom revitalizujeme krajinu, tak máme priestor vlastne doslova sa vyšantiť z tej krajine a urobiť ju hodnotnejšou. Takže toľko dneska. Chcel som sa s vami podeliť takýto zážitok, ktorý mám, keď prechádzam cez tieto biotopy. Pekné ráno každému. Dovidenia.